Vito Becker nenastupuje v klincových pneumatikách, nič to. Žarnovice na nohy, ideme na to. Pobehnúť nasadením, semafor, znosí na tejto chvíli. A fantastický štart. Jozefa Zimmermana. Ale teda podaje Jožko Berešov, Zimmerman, Kušel, Bereš, Grebuška, Škroj, Becker, ale na tom 6. mieste. Zimmerman, Tureč, Orda, ale Ľubovú rozhodne. Naozaj teraz závodníky, Jozef Zimmerman, víťazstva tu má naposledy poznal, že nie je dobrá. Kdežto jeho prenasledovateľa ešte nie. Pozdravuje kompletne všetkých fanúšikov žarnovického areálu. Jožko Zimmerman, ďakujeme za krásny výkon. A on ďakuje samozrejme svojim fanúšikom. A priatelia, týchto pádom vás rovno môžeme poslať na vyhlásenie, pretože máme okamžité podojazdy pri znamení vyhlásení výsledkov. Takže poďme na to. A to znamená, že po tejto naozaj dramatickej rozjazde športoviek rovno môžeme povedať vyhlásenie výsledkov. Po gratuláciách jazdcom bezprostrednej podojazde užíva si to aj Igor Škrovina. Majster volantu. Môžem si tvrdiť, že na troch kránov máme poslali do Nebuchára. Jozef Zimmerman víťazí v tom jednotýkrát. Bez gumy. A pozrite sa, ako si vylepšil svoj profil na autoslajde.